Ako sa mi táto Ostrava dostala medzi Ostende. Ha. Každý koníček si vyžaduje trpezlivosť. Trpezlivosť a pokoj. Čak Tatran. No? Jo, no počkaj. Máme meškanie. 12,5 minúty. No, nie to bude. Hneď. Na. Poď. Na. Na. Ej, pánovi, nevonia. A ja môžem? No. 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 Počkaj, aby si nepovedal. No, fajnovka. No, poď. Tatran, poď. Nemýlim polovníci, no hamba, Tatran, hamba. Spred nôh nám vybehol. No, moja chyba. U ľudí rozami gulky. Vieš, tuto by nás mohol niekto počuť. No, čo som vravel? Tu sa to nesie do ďaleca. Kto to tak zasi? No, nech je, kto jede s ním, amen. Tu sa neradno skúškou ponevierať. Tatran, ide sa domov. A svíško, pohľavačka sa skončila. No, poď. Mňa to žľaško neuženie. Mňa nie. No, poď. A ešte kúsoček a už sme doma. Už sme doma. No. Poď. No. Tak. No, paparčík. Paparčík, kde ste? Doma ste. Pozrime ešte. No, doma ste. Marka. A kde sa tu beriete, Marka? No. Vítajte. No dajte kravičku, dajte. No poď moja, poď, poď. Tak. Oj. No. Vidíte, vás počúva. No a čo budeme na mraze? Hýbajte dnu. Hýbajte. No poďte. Zohrejete sa, veď zaslúžite po toľkej cestke. Nech sa ľúbi.
musíte otepávať, chlapce, načo? Poďte. Juj, ale tu mám. Vyzležte sa. Aj tak ste premrzli. No, lepšie bude. A sem si sadkajte. Poďte, sadkajte si, dobre bude. Tak, ej, počkajte. No, čo už keď už. Juj. No, hneď tu bude poriadok, hneď. Tak, hneď poriadok bude. Neviem, čo si... Vy ste videli ten tanec, dávno som sa tak nezohriala. No, hneď tu bude poriadok, hneď, no. Ja sa vyzlečiem, no. No, tak. No, ale aspoň za pohárik. Také špeciálne. S horcom. Peknú, peknú. No, takže trošku. Nebadať tu ženskej ruky. Jo, život treba brať tak, ako ide. No čak, to už ide jedno z druhý. Na zdraví. Ja som mal, no. Tak, teraz, no. Na zdravíčko. Dobrá. Hreje. No čak. Počkajte. Hneď zakúrim. Už ráno som si stihol prichystať. Hneď sa bude. No tak, už blčí. Lístky, to je taká moja záľuba. Trošku čudná, čak. O, prečo? Mne sa náhodou páči. Musí to byť krásne takto cestovať po svete. I keď iba v knižke. Ja som sa dostala iba toť za humná. A pred rokmi do mesta. Za služku. Vám to nie je smiešné? Nie. Moja nebožka chudera sa mi stále vyhrážala, že mi to spál. A vtedy som ešte nemal toho ani toľko. Ozaj, či nám to horí. Škoda. Škoda jej. Aj, no, som si privykol takto sám. A iný obrázok nemáte? Dám v kredenci ten kožený album. Tam na druhej strane to sme s Rozkou pri korytku. Ten rok, čo ma sem preložili. Korytko vraj odviezli partizáni až tá do hôr. Povráva sa, a kto ho vie, na čo im bude. A tú druhú lokomotívu Nemci majú v meste. Viete? Keď hovoríte. A čaju urobiť vám? Už horí dobre, hneď tu bude teplo. Ďakujem, dobre padne. Šípkový alebo lipový? Aký máte výročný? Mne je jedno, hoci aký. Hosťovi treba vyhovieť. Aj niečo pod zub sa nájde. Máte pred sebou dlhú cestu. Ale kde? Do dediny je to čosi vyše hodiny. Veď to poznáte. Po kolejniciach. Vy chcete ísť s kravou po kolejniciach? Akože? Tu by ste si mali dať doma štale. Mal by som si? Ja? A hádam nie ja. Tá cesta s ňou mi celkom stačila. A vy o nej neviete? Nie. Veď mi kázali, aby som ju doviedla k vám. Kto kázal? A odkiaľ ju vediete? To je moja vec. A viete vy, že ja už mám tri kozy? Kde sa minie mlieko od kôz, minie sa i od kravy. No, keď si myslia, nech je tak. Niekde už uložím. Ibaže už nemám seno ani pre kozy. Kde sa našla krava, nájde sa i seno. No, už teda dobre. Nenechám ju mrznúť vonku, chuderu. Keď zoberie voda, hoďte do nej čaju, je v tom krajnom bielom vrecku.
Ale to... Niekomu je sveta žiť, dámska návšteva a hneď vojaká. Mal som ťa upozorniť, ale nestihol som skôr. O nič sa nestaraj, vráť sa dnu. Ja už všetko zariadím. Ale... Moja chyba. No, choď už, aby si nebol pridlho. Že nechám pekne ďakovať. Na vianočný darček je už trochu neskoro v nočach. No, nečerti sa. Je to len za čas. Veď som sa ti ospravedlnil. No a? Chceš povedať, že pre mňa nemáš nič? Iba kastro slnčieho gulášu. Ale aj tak ho neulečieš. Je pre teba priveľký. Guláš, Jožo, ty si... Prestaň, naozaj ho neunesieš. Aj na rukách, keby bolo treba. A podaril sa ti? Nestihol som ho okoštovať. Adam sa len neotrávite. Tamto je v kôlni zamrznutý na kos. A obsú sa sám. Ja mám dámskú návštevu. Vďaka. A dobrú zábavu. Pane Bože, kde ste nabrali toľko špinavého riadu? Človek by povedal, že... Človek nech nič nevraví. To je moja vec. Cukor nemá, minul sa. Ani netreba. Dobrý je aj tak. Iba medu by sa trošku našlo. Med? Ani nepamätám, kedy som ho jedla naposledy. No ani ja ho nemám plnú špajzu. To mám ešte z predvojny, šetrím si ho. Ďakujem vám, poberiem sa. Mám ešte robotu. No, každý máme svoje. Tak dovidenia, zastavte sa niekedy. Ale oženiť by ste sa aj tak mali. Ej, ale má jazyk. Ha, dohadzovačka sa nezaprie. Ešte, to by nám chýbalo, aby nám tu nejaká baba pchala nos do našich vecí. Ale rúča je, čak Tatran. A škareda tiež nie, nie. No, pozri, tu to máš. Aha, Antwerpy. Aha. A tu žabokrešky, aha. Aha, tu. Paríž, aha. Paríž. Čo? Ja tak, áno, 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 hneď to bude Tatran. No, máme aj povinnosti. Kto sa dal na vojnu, musí bojovať. Život treba brať tak, ako ide. Poturská zástera. Thank you.
Henoch, ruku hore. Národnosť. Slovenská. Chvala Bohu, rozumieme si. Tak poďme, a neobzerať sa. Heslo? Aké? Okay. Pustite ma von. A zbraň máš? Kde by som vzal? No, ako chceš. Čas pracuje pre mňa. Aj Rusi tak vyhrali pri Stalingrade. Pustite ma von! Tebe sa to Róska nepáči, nočak. Ale čo by si ty robila na mojom mieste? Tak to sama. No, keby ma zobrali na front, ani pes po mne neštekne. A toto robím rád. A z vlastnej vôle. Vieš? A ty si myslíš, že už má dosť? No. Opatrnosť nikdy nie je nazvíš. Aj tak je to zázrak, že sa sem ešte žiaden Nemec nezatáral. Iba vtedy, pamätáš, na začiatku vojny. Boja sa hôr? Alebo im za to nestojíme, čo myslíš? Ale nepozeraj sa tak. Vieš, že už nepijem. Iba trochu. To je tomu v chlieve, aby neprechladol. Priťahuje tam. Dobrá pálenúčka. Ako hrie. A že tebe tam nie je zima. Dajte aj mne, prosím. A, nedám. Vymením. Nekšeftujem. Zbraň vydaj. Povedal som, že nemám. Tak ti potom nemôžem pomôcť. To je už iná reč. No, pozor. Nalejem, ak ešte dá. To je všetko, čestné slovo. Čo so mnou vlastne chcete? Nože tam to ešte raz nevidíš? Len pozor, aby vám to nevystrelilo. To nie je metla. Ešte aj papuľovať bude. Stane sa o svoje, áno? A to vy s každým takto? S akým každým? Ako to myslíš? No čo som hlúpy. Myslel som si, že partizáni príjmajú svojich ľudí s otvorenou náručou. To sa ti podarilo. Ja a partizán. Iba si chránim svoje, aby si vedel. A ja som si myslel, že... Nemyslí. A daj to vetru za dvere. Ukáž. No počkaj. Vylejem to sám. Ešte by si mi zdúbkal. No, ďakujem za uznanie. A ktože by utekal z takého pohostinného domu? No, hneď si zaješ. Minútku ešte vydržíš. A ja som hladný. No, celkom to zbaví. A nestúpaj po tej dláške. Kto to bude umývať? No. Už dva dni som nejedol. To je dobré. A
Ale sme tomu dali, Rózka moja. Len jedz, jedz. Nehnevaj sa na mňa. Stáva sa zo mňa čudák. Aj s chodierom nebožkou sa rozprávam, ako keby tu bola. Ach, ani hosti sa neviem postarať. Keď im žila, nemohol som jej nič povedať. Nepustila ma k slovu. No vidíš, to je trest za to, že sa smeješ. A vôbec teba do toho nič. Ja som ju mal aj tak rád. Mal som ju rád. No, najedol si sa a teraz hovor. Kto si a čo tu hľadáš? Myslel som si, že vy viete. Ale hoci komu to na noc vešať nebudem. Tak potom chceš spať v chlieviku. Dobre, dobre, vyhrali ste. Dopočul som sa, že hore v lazarete potrebujú pomoc. A ja som medik. To hádam stačí, nie? Ostatné je na vás. Čo nepovieš? Tak medik? Ale tu žiaden lazaret nenájdeš. Ja viem, že sám nie. Ale povedali mi, že... Kto? Čo sa so mnou hráte? Veď vy viete, kde sú partizáni, tak prečo mi nechcete veriť? Ráno ste sa ma pýtali na heslo. Tak aj vy ste partizán. Ja už vlastne ani neviem, čo som. A ty som nejak ma tu ešte budeš spovedať. Všetko si treba dobre premyslieť. Dáme si po poháriku. Nočak. A potom sa uvidí. Podaj. Á, ty natlas podaj. Počkaj. Počkaj, tu niekde by mal byť vreckový turistický sprievodca. A vy nezvyknete večeriavať? Občas. Veď sa kvôli mne toľko neunúvajte. Nestačí aj tá slanina. Prestačí. Tá musí stačiť aj na inokedy. Ani v pekli nie sú stále hody. Ja som... Pán prednosta, ja nemám nič proti pečeným zemiakom. Nehnevajte sa. Tak, tak. Život treba brať ako ide. Aj so slaninou, aj so zemiakom. Máte celkom pravdu, aj s prasačím chlievikom, pán prednosta. Ale prestan s tým prasačím chlievikom. A nehovor mi stále, pán prednosta. Som Jožo a pre teba Ujo. Ďakujem, Ujo. Na zdravie. Na zdravie. Ujo Jožko. Ujo Jožka. Počkaj, počkaj, sme to skončili. Atlas. Je Atlas. Ujo Jožko. Predstavte si, že je mier. Som tu na vašej staničke a čakám, kedy prifrčí korítko. A kúpim si u vás lístok do Bratislavy. Stav. My sme výletná trať. My iba do mesta, alebo do... No tak dobre, tak zatiaľ iba do mesta. Korítko príde, ja nastúpim, vy zapískate na odchod, ja vám zakývam a už sa veziem. V meste prestúpim na bratislavský rýchlik a z Bratislavy poď ho do sveta. A kam pozestuješ? No počkaj. Všade. Počkaj, hneď, počkaj, nájdeme ti spojenie. Hoci kde. Počkaj, no, počkaj. Kedysi som sníval, že budem študovať vo Florencii.
Je tam vraj krásne. Budeš hodaj vo Florencii. Počkaj. Florencia. No to musíš na vrútky. Počkaj. A ja budem vrútky, no, po celom cestovať. Po celom svete budem cestovať a každému posielať pohľadnice. No to by šlo. Iba vám nie. A to už prečo? Kvôli tej dláške, alebo kvôli tým zemiakom? Lebo vám budem posielať cestovné lístky. Odvšadiaľ. Dobre, kým sa upečú zemiaky, spravím praženicu. Ale dúfam, že si budeš vyberať tie najkomplikovanejšie trasy. A s presadaním. Chúďa, Lízinka, čo si to urobil, nešťastník? Ujo, Jožko, veď ste hovorili, že... Ale čo človek nenatára, keď je... Ja som iba uvažoval, že by bolo viacej sena pre kravu. Tak čo si, budúci doktor alebo mesiar? Chúďa, Lízinka, poznala ma už podľa krokov. Ale ujo, Jožko, lamentujete tu ako baba na pohrebe, veď je to iba koza. Čo sa stalo, už sa neodstane. Život treba brať tak, ako ide. A napokon sami ste sa hotovali. No, hotoval. Ale nemyslel som si, že keď človek iba trochu nálas prozmýšľa a ty hneď... Joj. Tak poďme ďalej. Belušku alebo micušku? Pravda, muselo to byť. Nevšímaj si ma. To preto, že sme včera viacej pili. Radšej hovorte v jednotnom čísle, ja som celkom v poriadku. Preto si mladý, viac znesieš. Tak nepíte, keď neznesiete. Aj tak potom len veľa rozprávať. Pravda. Juj. A čo som to včera vlastne? Všetko. Myslím, že všetko, čo viete. Všetko? Tak aspoň ja neviem o nikom, kto by poznal lepšie vlakové spojenia celej Európy. Aha. A na dnešný večer ste mi slúbili Áziu. Už sa teším. Dnes sa nebude piť. Chvála Bohu. Aj tak by som sa dnes radšej rozlúčil. Napriek vášmu milému pohostinstvu. Bolo by celkom pekné vyučiť sa u vás za železničiara. Ale ja som prišiel po iné. Už zase začínaš? Dočkaj času. No, zdá sa, že si sa už dočkal. Paparčík, doma ste? Kamčer nemôže. Už zase. Paparčík! A čus za každých okolností. Prepáčte. Dajte, pomôžem. Ale nie, ja ale to... Ale nie, dajte. Aha. No, vidíte. Ja, ale som dýšal, no. Čo kým teraz? Taká hamba. Toho si nevšímajte. To iba Lízinka chudera. No ale za to zostane viacej sa na krave. Aký som rád, že ste prišli. Aký som rád. Viete, toľko mám roboty, že neviem, kde mi hlava stojí. Keby ste mi tak pomohli s riadom ako minule. Ja, minule? Prečo nie? Ale mala som pocit, že ste sa na mňa nahnevali, preto som aj odišla. No čak, no. Paparčík, vy ste ranený. Ale čože by? To iba ten vzduch silný. No, včera ma bolela hlava. No čak. No, poďte ďalej. Nech sa páči. Hovoríte, s riadmi vám treba pomôcť, čo? No. Teraz ich už len nájsť, no čak. Ja som zabudol.
Ale sadnite si, keď si už... Poviete mi konečne, čo to všetko znamená? Viete, ja mám strašne rád ľudí okolo seba. A sem nikto nechodí. Jednoducho som sa bál, že zložíte seno a pôjdete ďalej. Tak som si dovolil takú malú vojenskú lesť. Veď si už konečne sadnite, Marka. Isté ste ústatá. Dobrý deň. Život treba brať, ako ide. Máte rád ľudí a nikto sem nechodí, nočak. Vítaj, Šaňo. A ty si zrejme ten stratený felčiar, čo? No, vidíš. Všetci vedia všetko. Iba papárčík, hlupár, vyšiel na posmech. No, Mara. No, pováž to ten. Ženská. A ja som tu iba na tie špinavé hrnce. Vláčik vidím, len keď sa im zachce. Hej! Dobrý deň, Jožo! Čo nové? Na to sa máš, Jožo, ha? Dúfam, že sme neprišli zbytočne. Nachystal si. No, čo je s tebou? Ani korítko dnes neprivítaš. Čo je, Jožo? Čo si chorý? Bolí ma hlava po včerajšku, po dnešku. Čože, pochvál sa. Ženská je vám viac hodná ako ja. Pred ňou nemáte tajnosti. To hovoríš o badličke. No, ľahko ti bolo uhádnuť. Alebo ich je viac? Badličku sme preverili. A mňa nie. Ja som... Jožko, pochop. Potrebujeme spojky. A to môže byť nenápadnejšie ako dohadzovačka, ktorá sa motá po celom kraji. Ty si potrebný práve tu. Bez teba je to ťažké. Dosť tých rečí. Jožko, čo si nám pripravil? Nič. Ako to nič? Iba halušky, nič viac. Hej, halušky. Život dám za misu halušiek. Ty, Jozef, a sú aj so škvarkami. Aj. A kde je ten poklad? Na zvyčajnom mieste. Kde? Tu? I... Bysťu. Nechaj aj ostatným. Ty pochábeš, veď sú smrznuté na kost. Len či bude dosť. Keby si navaril aj za kotol, aj tak bude málo. Mal by si vidieť chlapov, ako im chutia. Vravia, že ani vlastná mať im lepšie nenavarí. Ale musí to byť robota, nastruhať toľko zemiakov. Jožko, ako dlho ti to trvalo? No, pomáhal mi jeden. Trošku. Ty, Jožo, už druhý deň čakáme felčiara. Nevieš o tom nič? Veď hovorím, trochu mi pomohol pri Jalúška. Ale Šaňo ho odviedol tam hore. Musia byť už v lazarete. Jožo, už ti to chcel povedať aj komandier, ale nechce ťa uraziť. Čo? Vieš, dobre robíš to, čo robíš, tak sa toho drž. Bez tvojich hrncov by sme ťažko vyžili. A ty na to lapanie ľudí môžeš škaredo doplatiť. Ale veď sem chodia iba vaši ľudia, alebo známi. Na budúce, keď pôjde okolo niekto neznámy, tak buď hluchý a slepý. My si už sami pomôžeme. Dovidenia, Jožo! Ďakujeme! Výborné halušky! Vidíš, Tatra. My sme už na tie halušky.
je tu pusto, Rozka. Smutno. Vždy, keď otvrčia s korítkom, nechajú po sebe ticho. Hm? Hlúpi som bol, že som žiaril na Marku. Ale človek je už raz taký. Myslí si, že nad neho niet, že je najdôležitejší. Hm. No, hlúpi som bol. Už sa voľa to dlho neukázali. Ale každý má svoje povinnosti. Vedia, čo robia. Rozka moja, musím sa ti priznať. Samota ma začína omínať. No, prosím ťa, čo ťa napadá? Na Maru ani nepomyslím. To oni prídu, narobia hluk, krik, no, chápeš, noča. Potom zmiznú aj s korítkom. A ja len čakám, kedy sa zase zjavia. Nemajú cestovný poriadok. A ktože už v tejto dobe má?
Tatran, nechceš ísť na prechádzku? Ha, ako na Vianoce. Už by nemuselo, jar je blízko. No aspoň teraz, keby si za so mnou poškriepila. Ale ty len hľadíš a čušíš. Ja viem, čo si myslíš. Dobrý deň, nevyrušujem. Kde sa tu beriete tak odrazu? Ja môžem odísť? Nie, nie, tak som to nemyslel. Nehnevajte sa, Marta. Ja som sa len pred chvíľou pozeral von okno. Prišla som z druhej strany. Som naozaj rád, no a čože mi nesiete? A máte pravdu, naozaj nesiem. Zrno pre sliepky. Videla som minule, že máte málo. Ďakujem vám. A to si mi aj do šopky stihli nazrieť? A kde ste ho zohnali? Ale Žofa Majerských sa stále na vás vypituje, či vám niečo nechýba a že vás pozdravuje. A odkazuje, vraj má ona ešte dosť a že dá skôr vám ako Nemcom. A rada by vás vidieť. Aj to odkazuje. Sadnite si. Majerský, hovoríte. Aha. Majerský. Tak už zase. A keď nie jedna, tak druhá. Marka, pre všetko na svete, dajte mi už s tými babami pokoj. Ale za zrno je poďakujte. Ale tak, aby si Boh vie, čo nemyslela. Chudera Žofa. Aj poriadiť by vám prišla. Ak by bolo treba, ale teraz v tom snehu. Staršia žena, to viete. Ale veď ja nepotrebujem poriadiť, ja si to aj sám. Ale veď sa už nehnevajte. No. Poprosila ma, tak som povedala, no. Ale ak nechcete, tak ju nespomeniem. Veľmi by som vám bol povďačný. Ako sa viete rozkohútiť? Ako toť? Prosím vás, to mi nespomínajte. Hamo mi, ale každý raz chybí. Priznám sa, chcel som byť dôležitý pred vami. Predo mnou? Viete, Marka, rád vás vidím. Rád vás tu vidím, len keby ste mi s tými ženskými dali pokoj. Ja by som dala, ale keď oni nedajú. Vy si tu žijete ďaleko od dediny, vy neviete, ako to je. Ste široko ďaleko jediný súci chlap na ženenie. Koľký sú na fronte, koľký padli. Ženy same nevládzu, no. Chlapská ruka chýba. Ale tak, keby som im povedala, že vy už akože... No tak... Tak by dali pokoj. Viem, ako to myslíte, Marka. Tak som sa na to nepozeral. Ale nie som taký sebec, to nie. Povedzte v dedine, že ak bude treba, prídem pomôcť na polia. Ale nie iba Žofe, všetkým. No teda všetkým nie, ale tam, kde je najviac treba. Ste dobrý človek, Jožko. Marka, povedzte mi, prečo ste sa nevydali? Tak tu nerobíte svojmu remeslu dobrú reklamu, no čak. Taká rúča žena. Myslíte? To som už dávno nepočula. Máte tu trošku teplo. Keď som slúžila v meste, tak som sa mala vydávať. Aj výbavu som už mala. A privalilo ho. V kameňolome. Mal také oči ako vy, Jožko. Už to prebolelo. Kto by ma už teraz chcel? Marka, myslím, že tu budete musieť prenocovať. Neprešli by ste. Vytosilo sa. A nepanujete, že ste ostali? Ja nie. Len vy, aby ste. Však aj inokedy sa môžete zastaviť. Čo aj len na slovíčko.
Rada prídem, Jožko. No, nažívajte si tu dobre. Čakám ťa. Pekný deň, Tatranočak. Ten, kto vie, či bude doma. A kde by bol? Navštevi nie to času, ale dnes som musel prísť. A čo Nemci? Zabudni na vojnu aj na Nemce. No, iba dňu zoreješa. No, to je dobre, že ste tu. Tak ako si tu žiješ? No, posadajte si konečne, chlapi. No, dajte si načak. Oslávenec ponúkne. Počkať, aký oslávenec? Akože? Viem, mali sme to spraviť už dávno. Ale dnes je taká príležitosť. Slovom, v deň tvojich menín ťa prijímame za čestného člena nášho partizánskeho oddielu. Človek ani nemá čas pozrieť do kalendára. Tak teda meniny. Na zdravie. Tak na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Ďakujem vám, chlapci, ďakujem. Ale čože som ja partizán? Ja iba tak okolo tých hrncov. Čo by sme si bez tých tvojich hrncov počali? Klobáči! Máže, chlapci, na koštovku! Bože, odreži! Už sú akurát! Ani tie mierové neunali lepšie. No, ty si nedáš. Á, ja nie. Mňa k ním viažu spomienky. To je výborná. Tak čo, Velič, ako to vyzerá? Kedy bude koniec? Skôr, ako si myslíš. O pár dní sa spojíme s Červenou armádou. Á, bodaj by si mal pravdu. A ešte jedna novinka. Lazaret sťahujeme hlbšie do tyla. Ubudne ti roboty. Ale veď ranení sú bezpečí. Zatiaľ. Ale dlhšie už riskovať nemôžeme. Možno tu bude horúce. Tak čo je s tebou? A čo budem robiť ja? Aj do oddielu ste ma prijali? Treba prihotoviť zásoby pre transport ranených. No a potom? Pred vojnou si bol železničiar. Tak zostaneš pri železnici. Ale moje korítko ešte nie je železnica. A druhú lokomotívu majú Nemci. Sľubujem, že ti ju vrátim. Ale ako to rozprávaš? Jozef Papárčík, prednosta stanice. Ha? Toto, že nie je železnica? No, najlepšia, akú poznám. Halušková, Gulášová. Počúvajte. Je toto jediná slobodná železnica na Slovensku? Áno, je. Je Jozef. Je jediný zamestnanec. Áno, samozrejme. Je. Preto ho ja, zvrchovaný partizánsky veliteľ na tomto území, menujem aj ministrom železníc na Slovensku. Tak, Jožko.
Joško. Ty si pil. No, aké by aj moja vec. Život treba brať ako ide. Veď si mi slúbil. Ne, slúbil. Ale dnes je mimoriadna situácia. No, vidím. Tak to ešte nikto nedojil. Prosím ťa, pusti ma k tomu. A na mne nič nevidíš? Vidím. Viac mlieka na uniforme ako všechtári. Prosím ťa, čo budeš nosiť, až bude po všetkom? Uniformu určite nie. Bude mať úradný oblek, kanceláriu s telefónom. On určite pil, alebo ho rozum opúšťa. Joško, pre pána, čo to trepeš? Milá Marka, pre tebou stojí minister železnic. Včera ma slávnostne inštalovali. Ak neveríš, mám to aj na písme. Chápem, pán minister. Prezlečte sa a dajte kozám. Počujem ich až sem. Potom sa o všetko môžeme pozhovárať. A som aj partizán. Dokonca čestný. Že ich to napadlo. To je dobré. Čo je táto? Adam, nie som na... Výha. Vysoká. Už by si s tým mohol prestať. Dúfam, že si mu neublížil. Veď počkaj, doteraz to boli naši, ale tento je Nemec. Si si istý? Čo budeme robiť? Čo? Čakať. Čakať a strážiť. Je ozbrojený. To by sme sa načakali. Boli tu včera, Boh vie, kedy prídu. Ty neprídu. Ty môj partizán, tak idem po nich. Počkaj, ty nemôžeš. Čo ak vedia cestou niekto? Čo ak nie je sám? A nechaj ťa tu s holými rukami? Čo robiť? Čo robiť? Jožko, veď ty sa o mňa bojíš. Čo je? Čo Konečne, donedávna strieľal. Ty si ranený? Dúfal, že sa prestrieľa von. Vidíš, a my sme si z tvojej pevnosti robili žarty. Opatrne, iste si nechal nejaké náboje. Vzdaj sa od ho zbraň! Jus nevarnú! Tak poďme. No. Žíp sa. Choďte napred. Stoj. Chyba, že sme ťa tu nechali len s tou tvojou flintičkou. A ja som mal pritom najviac rečí o opatrnosti. Naber. Dobrá robota, Jozef. Poďme. Ale dávaj si pozor, teraz ich môže prísť viac. Tak maj sa. Som na teba pyšná. Čo je?
ty vieš, Rosky, ako dlho som sám vydržal s Tatranom. Ale teraz by som bol rád, keby sa Marka rozhodla. Máš niečo proti tomu? Viem, že si aj ty na ňu privykneš. A čo, veď Marky nevadia. Ona to chápe. Vlastne, ona ma chápe niekedy viac ako ty. Joško, kde si bol? Už som mala strach. Kedy si prišla? Od rána som tu. Nevidíš? Len tá tu chýbala. O klebety postarané. Vítajte, pani Válečová. Dobrý deň. A to je návšteva. Ale sa vám žije, sused. Tuto Báleška má syna v lazarete. Prišiel sa na cestu popýtať. V akom lazarete? Ale nerob tajnosti. Matka má právo vidieť si syna. Ale sused, veď všetci vedia, že je to tu. Báj, že lazaret čo skoro odsťahujú. Preč? A kto ho vie? Či si mojho úbohého Janka ešte niekedy uvidím? Či ja dožijem? No tak, neplačte. Ja vám to teda poviem. Aj keď je to tajné. Ja už som. Čo, Mara? Ako si mohla? To len my, partizáni. A viete vy, ty partizán, čo sa deje dolu? Nemci utekajú. Včera v Smrčanoch postrieľali všetkých, čo chovali partizánov. Aj deti. Prepáčte, pani Bálešová, ja som to tak nemyslel. Veď ani ja. Kade, čo sa o vás vie? Čo tu robíte? Už zdraví zostávajte. Ja sa poberiem. Kade, čo sa o vás vie? Ako to myslela? Čo sa čuduješ? Ľudia v dedine vedia všetko. Od partizánov. To len ty si myslíš, že si ako krt v diere. No, zakiaľ to nevedia Nemci, tak... No, len aby. Ty myslíš, že ten, vieš, prišiel kvôli mne? Nie, to si nemyslím. To musela byť náhoda. Našla som si ja chlapa. Tak ty si našla. Ty si si našla. Mala si tak nechať. A ešte môžeš, tak ona si našla. Rozka moja, keď ja neviem, zmarol zle bez mary horšie. A vyčúvať sa nedá. Ani nechcem. Vidí sa mi, že aj ty súhlasíš. Má ten poriadok. Ani ty si taky nemávala. No ja ako minister musím chodiť čisto opratý, ožehlený. A Mara to vie.
A čo nie som ja za minister s jednou staničkou? S jednou lokomotívou. To ma trápi najviac. Tá druhá u Nemcov, vieš. Ani Mara ma neberie vážne. Juju, ale uniformu mi vyčistila. Krásne však. Čo povieš, nemal by som sa s ňou pomeriť. No tak dobre, ale len kvôli tebe. Klobásky. Dávajú takmer. Aké pekné. Ťažkých pacientov posielame hornou cestou cez hory. Je to dlhšie, ale isté. Až tam hore sa Nemci nikdy neodvážili. A tu si už nikoho nevidel. Marka v dedine nič nepočula. Ty sa pýtaš mňa? Veď máš hliadky všade. Potreboval som viacej ľudí kvôli presunu. Veď ja by som mohol... Nie, ty len pekne zostaneš tu. Tu ťa treba. Keby niečo. No viem, život treba brať, ako ide. Dnes, zajtra sú tu naši, kto by ich privítal. Ja sa Adam ani nedočkám. Bude mi za tebou smutno, Jozef. Na besedovanie veľa času nebolo. Ale často som pocítil, že si tu. No, ale rozlúčiť sa prídeš. Hore treba dokončiť robotu, ale rozlúčiť sa prídem určite. Marka, Marka, utekaj sa obriedi, tak to nemôžeš byť. A čo tak odrazu inokedy ti to nevadí? Dnes je mimoriadna situácia. No, poznáme aj tie tvoje mimoriadne situácie. Určite za ňou niečo väzí. Ale chcem iba, aby si bola pekná. Prečo práve dnes? Mám pre teba prekvapenie. Radšej nie, radšej nie. Ale neodriekaj sa hneď a bež už. A preč to tu niečo priprav? Čo ak by takto prišiel taký hostia? Hostia? No. No tak už idem, idem. Á, ďakujeme. Nech sa páči, ochutnajte. Dávno som také nejedol. Výborné. Priatelia moji, keďže vy ste moji najbližší, dovolte, aby som tu pred vami požiadal tú prítomnú Badlíkovú Máriu o ruku. No výborné! Jožko, tak komu sa povie prekvapenie? Jožko, Jožko môj! No tak čo? Chceš alebo nechceš? Keď ja som si myslela, že ty to len tak... Toto je čo? No? To ma málo poznáš. No, Jožko! Navrhujem, aby ste sa zosobášili prvý deň po vojne. Prvý deň mieru. Tak budeme môcť na vás všetci myslieť. To je nápad veliteľ. Ale svadobnú hostinu si urobíme o rok. A tu pozývam vás všetky. Ďakujem. Výborné. Nech sa páči, ja prídeme s doženou. Poď s deťmi. Na zdravie. Ďakujem. Ďakujem vám, priatelia. To je najšťastnejší deň v mojom živote. Keď príde sloboda, rozlúčim sa so slobodou. A svadobnú kyticu by som chcela mať zo Snežienok. Nepodáhľaj.
Všetko má svoj čas. Vyber si konvalinky alebo orgován. To ti môžem sľúbiť. No tak, chlapci, na víťazstvo, na mier, na nevestu. No a ešte na nášho Jožka, s ktorým sa budeme musieť o chvíľu rozlúčiť. Iba na rok. Do svadobnej hostiny. Ty stále myslíš iba na jedlo. No, na jedlo. A čo? Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na trošku zajedlo. Marka, kam šiel? Nechajme ho. Potrebuje byť chvíľočku sám. Pôjdeme spolu. Pôjdeme na svadobnú cestu.